Boďa, dáme si Boďa. Boďa, dáme si Boďa. No. Štart. 600. Takto troška šmika. Zahrajeme. Pravá 4 dlhá a 100. A pravá 9 do ľavej 4. Pravá 9 do ľavej 4. 30 horizont, za ním je 100. A ľavá 3 do pravej 6. Opa! Ale dobre A si. 100. Pravá 3 a 200. Ale kolotoče sú v Dunajskej strede. Nie v Orechove. Pravá 5. 50. Môžeš prestať ísť na tie pezdy tak. Pravá 2. Za ňou ľavá 2 a veľká brzda, ľavá 6 úzka. Vieš čo, asi jeb na to, lebo toto nedávam. A čo tu mám robiť? To je, jak sa tam mám trafiť. Však 100. mi to nekeruje. Ľavá 3 dlhšia a 300. A sme doma. To bola 5. Čo tam mám? A nič. Ľavá 4 do pravej 6 úzko. Ľavá 4 do pravej 6 úzko. Naozaj úzko. 100. A brzda pravá 1 do ľavej 1 do pravej 5. 30. Ľavá 5. A 30. Ľavá 8 do široka. Za ňou 200. Horizont za ním je 100. A veľká brzda pravá 5 na šoto. A skady veľkú brzdu naberem. To nabereš, ale... 30. Ľavá 3 medzi zvodidla blato. A 100. To je dobrá kokocina. Ľavá 3 a 200. Ľavá 5 úzka. A 300. Opa. Dobre. Dobre ty. Dobre ty. Dobre ty. Ľavá 4, pravá 4. No to troška nehamuje, keď hamujem. Mám taký pocit aj ja. Hamuj sa to budú domy viedy. A 50. Ľavá 5 do tunela. Ani tu Za to tunelom nehamuje. pravá 5. Do ľavej 5. 50 cez tunel. Pravá 5 po piči bordel. Ľavá 5 bordel a 150. A ľavá 3 dlhá a 50 pozor, veľká brzda, pravá 5 do tunela. Za tunelom ľavá 5 bordel a pravá 8 tvoja. Že moja, však to nechám. Retarder zľava. Tuše obehuje. A 100. A pravá 2 do ľavej 5 medzi gumy. A 200. Pravá 1 do pravej 2 a pravá 5 blato. Pravá 1 do pravej 2 a pravá 5 blato. 30. Pravá 5 na široko. 50. Ľavá 4.
Pravá 4 široká. A nie, kameň, nie. Au. No. Asi áno. Tak nie. Výborné. Tak ideme ďalej. A ľavá 3 široká. A to som si povedal, že kamene nie. 50 horizont, za ním 100. Poď, poď. A ľavá 8 úzko, do pravej 10. Si máme kamečky. A 300. Pri budke ľavá 4. Dobe 4. A zás 5. Tak ho nedobehnem. Asi nie. A 100. Pravá 5, široká. 50. Pravá 5, do ľavej 5 širokej. Pravá 3 dlhá a za ňou bacha pravá 5. A 200. A to nemôžeme dostať penalizáciu, keď sme im to tam rozhrabali, nie? Nie, to nič. A ľavá 10. To nemáš z toho nič. Ty si stratil čas akurát. O piči, kamienky nie. To a pravá 10. Keby si ju nevidel náhodou. Kamienky som nechcel. A 100 cez cieľ. Ja nechcel kamienky. Ale len zadkom sme ich vzali, ne? Preto kostal na... Nie, v kamienkoch sme boli. Hej? Toto máme šťastie, bola, že sme sa vyhrabali. Však dvojku som zaradil, jak sme hrabali. A ja už som šla tlačiť, ale neviem, či by som ťa vytlačila. Som verila, že to dáme. Kocúrik, ty si dobrý, ale kamienky nie. Lyža dole? Že čo? Lyža dole? Myslím si, že hej.